Ako bude vyzerať energetika v budúcnosti, aké zdroje budeme využívať a odkiaľ? Aj na túto otázku by mal dať odpoveď Národný energetický klaster. Je to združenie, ktoré sa bude snažiť previazať energetickú politiku štátu a podnikateľov v tejto oblasti. Klastre u nás už majú firmy z oblasti hutníctva, strojárstva a automobilizmu. Odborníci na alternatívne zdroje energie, podnikatelia v oblasti využívania biomasy, fotovoltiky či paroplínu sa rozhodli založiť Národný energetický klaster. Doteraz im totiž v diskusii so štátom chýbal jednotný odborný postoj. Jedná sa vlastne o koncepcie spojené s výstavbou nových netradičných energetických zdrojov, o výrobu, distribúciu, o vzdelávanie, výskum. Okrem zastupovania pred štátom by mal klaster pomáhať podnikateľom aj pri vypracovávaní projektov. Jednotlivým energetickým odvetviam by mal určiť generálnu líniu či pomôcť nájsť konsenzus. Tato organizace by měla být jakýmsi fórem informací o nových technologiích. Klaster by mal uľahčiť aj cezhraničné podnikanie v energetike. Zdroj alternatívnej energie, s ktorým už v zahraničí majú skúsenosti, môže byť aj odpad či kal. Tato zařízení, které my nějakým způsobem prosazujeme, jsou taková, kde se dá vyrábět plyn. Tento se dá dát do zásobníku a vlastne využiť ho na výrobu elektrické energie nebo tepelnej energie. Okrem podnikateľov v energetike môžu do klastra vstúpiť obce, mestá či kraje. Otvorený je napríklad aj pre tých, ktorí stavajú a prevádzkujú energetickú infraštruktúru. Blanka Dolková, TA3.